Plaviť sa plavebnou komorou je zaujímavý zážitok, ale odporúčame pritom dodržovať určité pravidlá. Pri vplavovaní do plavebnej komory majú prednosť osobné lode hromadnej dopravy, lode štátnej plavebnej správy, Polície Českej republiky a záchranárov. Pokiaľ musíte na preplavenie čakať, využijte k tomu určené miesta, tzv. Čakacie státia. Tam, kde nie sú k dispozícii, zostaňte stáť na vode a udržujte loď v bezpečnej vzdialenosti. Vždy zostávajte tak, aby ste mohli sledovať svetelnú signalizáciu. Vo vyčkávacej pozícii čakajte až do rozsvietenia samotného zeleného svetla. Po vplavení do plavebnej komory zvoľte miesto s ohľadom na to, či sa preplavujete sami, alebo s vami bude viac lodí súčasne. Jedna z najdôležitejších zásad je, že sa vzdýmadle loď nesmie vyviazovať napevno k pacholatúm či k inej súčasti plavebnej komory. Pridržujte sa lanom či háčikom v ruke. Pri klesaní lano povoľujete a pri stúpaní priťahujete tak, aby ste v každom okamžiku mali loď pod kontrolou. Poriadok plavebnej bezpečnosti stanoví, že v vzdýmadle nesmiete z lodi vystupovať ani do nej nastupovať. Ak svietia dve červené svetlá, plavebná komora je mimo prevádzky. Jedno červené, zákaz vplavovania i vyplávania. Jedno červené plus zelené, komora sa pripravuje pre vaše vplávanie. Zelené, povolené vplávanie alebo vyplávanie. Tento film byl financován z Fondu mikroprojektů z operačního programu Přeshraniční spolupráce Slovenská republika a Česká republika 2007 až 2013.